Súčasný prešovský primátor Pavel Haďari ohlásil svoju opätovnú kandidatúru na post prvého muža mesta. Podľa vlastných slov sa od nedokončenej práce neodchádza a zároveň má ešte množstvo vízií, ktoré by Prešovu mohli pomôcť. Sedel som tu pred väčšinou z vás pred 4 rokmi. Bol som asi väčší optimista, možno mnohí povedia naivista, ale napriek tomu, že 4 roky rýchlo uplynuli, že z toho nejakých skoro 2 roky nám vládla kríza, alebo gniavila našu ekonomiku. Opäť som sa rozhodol kandidovať na funkciu primátora mesta. Napriek mnohým fámam, ktoré sa objavili v médiách, vidíte, že som tu nezávislý, bez žiadnej politickej podpory, či už sprava, či zľava. Práve s podporou nezávislých kandidátov, pretože si myslíme, že toto bude najvhodnejšia cesta pre mesto Prešov. Spolu s primátorom sa do boja o hlasy Prešovčanov zapoja napríklad aj univerzitný pedagóg Radovan Bačík, kvestorka Prešovskej univerzity Mária Nováková, bývalý športovec René Pucher a riaditeľka obchodného centra Dana Štiberová. Ukazuje sa, že nie stranické tričko, či už čierne, modré, červené či inej farby, ale snaha o prácu, o riešenie konkrétnych problémov konkrétneho mesta prináša výsledky. Napriek tomu, že som nemal priamu politickú podporu, tak vidíte, že sa pohli aj cesty, aj doprava. Typickým príkladom je aj ten zjazd z diaľnice, kde sme my vyšli v ústrety pomerne pružne Národnej diaľničnej spoločnosti, že sa dokončí priebehu mesiaca Nábrežná ulica, že sme napriek veľkej kritike dokončili Okružnú ulicu a ukazuje sa teda, že to výrazne odľahčilo dopravu, že v spolupráci so Slovenskou správou ciest sa zrekonštruovala veľká križovatka a teda de facto sa spriaznila, že sme začali s veľkou rekonštrukciou našich základných škôl, že sa stavujú aj detské ihriska, aj športoviska. Primátor ďalej poukázal i na množstvo zorganizovaných kultúrnych podujatí a na podporu športových aktivít. Popri víziách, ktoré stále zostávajú v platnosti, ale keď hovoríme o víziách, znamená to o vízii 7 až 15 rokov, tak nám prioritou pre ďalšie volebné obdobie určite bude riešenie tých malých problémov, ktoré spôsobujú aj veľké boľačky pre bežného človeka. Znamená to pre mňa, a pevne verím teda, že aj pre mojich kolegov, ktorí by mohli prejsť do parlamentu, by mala byť priorita revitalizácia jednotlivých mestských častí, tak ako ste ju videli v časti na sídlisku Šváby. Reálnym by sa mohol stať aj projekt olympijského bazéna, ale prioritou sú najmä riešenia malých boľačiek mesta. V Prešove sa do konca septembra hovorilo o 6 kandidátoch na post primátora. Ďalší však majú čas oznámiť svoje úmysly do 3. októbra.